Blažené dámy, páni, vzácni hostia, priatelia kultúry a slovenskej literatúry. Dovolte mi za konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefanika a porotu ceny Dominika Tatárku vás prevežem z tého výročia narodenia Dominika Tatárku privítať už na 19. ročníku slávnostného odovzdávania ceny Dominika Tatárku. Hneď na úvod by som rád poďakoval partnerom, ktorí podporili dnešné podujatie. Sú nimi spoločnosti EXE, Aliancia, Slovenská dôchodková správcovská spoločnosť, Martin Linek a Ján Hacer. Predtým, ako pristúpime k samotnému vyhlasovaniu, by som rád odovzdal slovo našim hudobníkom, ktorými sú dnes Eli Bobo-Štocharská a Marek Wolf. A títo by som im podozval slovo, oni predstavia svoju skladbu a svoje hudobné vystúpenie. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Krátky deň a prejme. S vašim láskavým dovolením by sme vám zahrali na začiatok jednu vec, ktorú určite všetci poznáte, lebo je to svetový megahit, ale ja nepochybujem, že ju nebudete poznať, teda tejto verzii asi nebudete poznať. Takže my vám ju zahráme a pokiaľ by ste ju náhodou nespoznali, tak vám potom prezradíme, že čo ste vlastne počuli. Engineers will see him in his shape.
And all people facing bad nature stop on the same. Hey, hey, one little country boy, just get up, baby. Get up and play. Said I go. Said Charlie, we go tonight. Yeah.
poroty celý Dominika Tatárku a prezidenta Konzervatívneho inštitútu Milana Rastislava Štefanika, pána profesora Petra Zajaca, aby oznámil, kto získava cenu Dominika Tatárku za rok 2012. Nech sa páči. Ešte raz dobrý deň, milé dámy a páni. V podstate celých 19 rokov odovzdávania tejto ceny som začínal vždy veľmi stravovať a začínal som naozaj tým, že som vlastne bez nejakého veľkého otáhania povedal, kto komu porota udelila cenu Dominika Tatárku. Tento rok je ale predsa len výnimočný v tom, že ide o storočnicu Dominika Tatárku a preto by dovolte, aby som bol na začiatku troška obširnejší. Teda rád by som predovšetkým na začiatku privítal všetkých doterajších nositeľov ceny Dominika Tatárku, nebudem ich vymenovať, ale ich rola tu nie je len slávnostná, ale ako sa o chvíľu dozvieme, tak má aj svoj veľmi dobrý a myslím si, že aj hlboký zmysel. Takže ešte raz dovolte mi, aby som privítal všetkých doterajších nositeľov, tu prítomných nositeľov ceny Dominika Tatárku. Všetkých tých výtvarných umelcov, ktorí sa podielali na osobitnom dare pre každého nositeľa ceny Dominika Tatárku, ktorým je obraz. Opakujem to, hovorím to vždy a teda raz to zopakujem, že člen poroty ceny Dominika Tatárku Daniel Fischer vždy vyberá tento obraz s prihliadnutím na to, kto tú cenu dostane a myslím si, že doteraz sa mu to vždy podarilo. Takže ešte raz dovolte, aby som privítal všetkých výtvarníkov, ktorí sú tu prítomní a podielali sa na to výtvarnom dáre. Storočnica Dominika Tatárku je v podstate svojím spôsobom veľmi takou výnimočnou príležitosťou a preto treba možno Dominikovi Tatárkovi povedať jednu takú úplne základnú vec. Keď sme zakladali túto cenu a na jej počiatku sme boli traja, Martin Butora, Martin Miaševička a ja, tak sme vychádzali v podstate z toho, že na Slovensku má v slobodných časoch existovať cena, ktorej sa budú spájať dve veci, ktorá poniesie meno po vynikajúcom autorovi, a Dominik Tatárka bez pochyby vynikajúcim autorom slovenskej literatúry a kultúry je, ale v ktorom živote sa bude spájať aj kontinuitne, teda celoživotne, ľudská a občianská odvaha. Preto sa stal Dominik Tatárka v podstate menom pre túto cenu. Myslím si, že tých 19 rokov ukázalo, že to, čo sa zdalo byť možno v tom čase takou samozrejmosťou, to znamená, že žijeme v slobodnom svete a stalo sa skoro až takou každodennosťou, dnes znova takou samozrejmosťou, takou každodennosťou nie je a práve preto aj pri tom výročí narodenia si myslím, že práve ten moment slobodného rozhodovania slobodných ľudí, slobodných tvorcov je absolútne kľúčové a dovolím si povedať, že sme hrdí na to, že ten názov ceny alebo toho názvu ceny zodpovedajú aj tí, ktorí za tých 19 rokov túto cenu dostali. Teda rád by som pripomenul v tejto chvíli aj teda pamäť Dominika Tatárku a jeho svojho výročia. Pri tejto príležitosti ale chcem urobiť ešte jednu vec a ja viem, že je to troška také možno pomalšie ako ten zvyčajný rytmus, ale napriek tomu to chcem urobiť, že chcel by som v tejto chvíli vzdať hold aj pani Viere Tatárkovej, manželke Dominika Tatárku, ktorá by sa tohto roku dožila 90. rokov. Chcel by som jej vzdať hold aj preto, že stála po boku Dominika Tatárku v zlých aj dobrých časoch, a v nejakej situácii, pre mňa nejakej situácii a
o všetkej skromnosti a došiel sa na ňu zabúda. Myslím si, že ju treba v tejto chvíli pripomenúť. A som rád, že tu dnes máme medzi nami aj dceru Dominika Tatárku, desantu Tatárkovú a jej dve dcery, ktoré to tak už boli častejšie. Ja by som rád v tejto chvíli urobil aspoň to, čo môžem urobiť, odozdal desantu Tatárkovej pánu Kyticu. Myslím, že teraz môžeme pristúpiť k tomu, prečo sme sa tu zišli, a to je udelenie ceny Dominika Tatárku. Porota ceny Dominika Tatárku, ktorá pracovala a pracuje v stálom zložení, každý rok to dopletiem, tak to skúsim jednotlivých členov vymenovať aj teraz, ak to dopletiem, tak sa ospravedlňujem. Je to Dana Hučková, je to Vladimír Petrík, je to Martin Porubiak, je to Martin Šimečka, je to Daniel Fischer, je to inžinier Jan Králik, je to nositeľ ceny Dominika Tatárku za minulý rok Desider Dot alias hologramista TD a tým osmým som ja, myslím, že som vymenoval tentokrát výnimočne všetkých. Porota rozhodla jednomyselne a udelila doktoročnú cenu Dominika Tatárku básnikovi, prozaikovi, rozhlasovému autorovi, vydavateľovi, knižnému a aj časopiseckému Olegovi Bastierovi, takže by som ho poprosil, keby si prišiel prezident teraz cenu Dominika Tatárku a zároveň by som aj poprosil Daniela Fischera, aby uviedol tú nehmotnú časť daru, teda obrazy, dva obrazy mladého výtvarníka Martina Špíreca. Zároveň by som poprosil Martina Mlynika, aby odovzdal teda tú hmotnú časť ceny a pani Veroniku Kopečnú ako zástupkyňu ofisu a Slovenskej pošty, aby odovzdala ako dar niečo, čo mňa ako bývalého chlapca, ktorý zbieral známky, výnimočne teší, a to je jubilejná príležitostná známka, ktorá vyšla pri storočnici Dominika Tatárku a ktorú bude zajtra Slovenská pošta slávnostne prezentovať v rodnej obci Dominika Tatárku v Levni. Čiže ak vás môžem poprosiť najprv kolega Pastiera, ktorého by som poprosil. Peter, ty si to už povedal, ja už tam nemám čo povedať, skutočne. Tam tak opatrí výzvažovať na to, takto. Veronika Popečná. Ja môžem, že táto známka vás je inšpirovať pre vaši ďalšie.
Ďakujem pekne, teraz podľa toho normálneho chodu by malo nasledovať laudácio predchádzajúceho nositeľa ceny Dominika Tatárku a potom tatárkovský prejav nového nositeľa Olega Pastiera, ale ešte predtým by som rád ani nie, že spomenul, ale rád by som povedal, že tento rok sme pristúpili k niečomu, čo je v udelovaní ceny Dominika Tatárku absolútne výnimočné, ojedinelé a predpokladám, že sa už ani nebude opakovať. Svojho času nahrávačka roku 1986 Dominik Tatárka napísal alebo povedal, že keby mal udeliť poctu nejakému českému autorovi, tak by udelil trovatom profesorovi Václavovi Černému, Ludvíkovi Vaculíkovi a Václavovi Havlovi. Dnes sa rozhodli všetci nositelia ceny Dominika Tatárku, že takúto poctu udelia tomu, ktorý ešte medzi nami, teda Ludvíkovi Vaculíkovi, a napísali list, ktorého koncipientom, teda človekom, ktorý ho vlastne vymyslel a všetci ostatní ho radi podpísali, bol Ivan Kádržík, slovenský prozaik, nositeľ ceny Dominika Tatárku a priateľ Ludvíka Vaculíka. Ja by som ho poprosil, keby nám povedal niekoľko slov, pretože zajtra Slovenská pošta túto poctu Ludvíkovi Vaculíkovi, poctu nositeľov ceny Dominika Tatárku Ludvíkovi Vaculíkovi odošle z Plevníka práve ako súčasť tej slávnostnej obálky a slávnostného listu, ktorý vychádza pri príležitosti z toho výročia. Takže poprosil by som Ivana Kátočíka, aby povedal pár slov a člena Dorotý Vladimíra Petríka, aby potom ten list prečítal. Nech sa páči. Poďte opäť do ale našťastie tam bola jedna krásna žena, ktorú
tu musím spomenúť, lebo ženy vždy ospravedlňujú uzadí a dobre vieme, že bez žien, alebo takto povedané, bez lásky nič žiadne nemôže fungovať na svete. No, bola to Stena Eštertová, ktorá napriek tomu, že mala problémy s Eštertové, ktorý ju šikanoval jeho psychiatrie po nemocnice, po choroby, cez zamestnania a tak ďalej, naozaj po nociach sa trápila s týmito rukopismi a s Tatarkovým zvlášť, lebo ona mala študovala aj na Slovensku istý čas pracovala, takže to bola vlastne jediná, ktorá so slovenčinou si želela poradiť s tými pochránnymi krásnymi so strieškou, ktorá je osobou nášho jazyka. Neviem prečo, to je taká malá odpočka. Ale musíme tu spomenúť aj Jana Mlynárika, ktorý tiež predtým, než emigroval, tak spolupracoval na týchto písačkách. No a Vaculík potom má ešte ruku priložiť dielo asi aj pri tej Eve Štombovej, pri Navrávačkách. Takže toto sú dôvody, pre ktoré sa naozaj Ludvíkovi treba poďakovať. Toto som sa pokúsil tých pár riadkov vyjadriť. Vládko toho z technických príčin prečíta. A ja môžem tomu dodať len toľko, že ten môj text už aký je, taký je, ale v každom prípade je jeho najväčšiu ozdobu. Alebo poviem toho takého, že to nie je. Prilíham mnou sú podpisy všetkých nositeľov, pokiaľ žijú, lebo žiaľ niektorí už aj odišli do iného časopriestoru. Takže tam je najvyššia hodnota toho listu, ktorý bude poslaný potom do Petra Vysokého, ktorý vysvetlí, sú mená a vlastne ručné podpisy všetkých autorov, takže ľahko požiťam tý svoj zvládol. Dnes sa volá Pocta Ludvíkovi Vaculíkovi a má dokonca aj motto Crescit sub ponderi palma. Je len o tom, že palma je palma. Drahý náš Ludvík Vaculík, občan obce Božej Praha. Storočný Dominik Tatárka, aj keď pred 10 ročiami zmolkol a perom upadlo z prstov, dlhých a jemných, ako má huslový virtuóz, akýmsi tajomným spôsobom poveril nás, detičov a podostalých, aby sme ti v tejto zvláštnej historickej chvíli vyslovili poctu a poďakovanie. Každý človek sa skladá z viacerých ľudí, ktorí nejako vstúpili do jeho života a vzájomne sa obohatili a rástli pod váhou svojich plodov. Keď Dominik kráčal za normalizácie údolím tieňom úzkosti hľadania a svojho nepoznali a odvrátili sa, bol si Ludvík jedným z tých, čo Dominika morálne i skutkami podopierali. Aj my, jeho testamentárni dedičia, teda laureáti ceny Dominika Tatárku, rastieme a žijeme z jeho odkazu. Usilujeme sa raz ako palma pod ťarchou jeho plodov, záväznej slobode a závažnej ľudskosti, aby sme nielen my, ale širšie obec Božia uskutočnili a dozreli. Nech sa tak stane aj s tvojou prijazdou, pomocou a prítomnosťou. S ústavu vám kazačiť a ďalší hlavoráti ceny Dominika Tatárku.
Dátum je Brejslova 13. marca 2013. Ďakujem pekne a teraz by som poprosil nositeľa ceny Dominika Tatarku za 2011 a monogramistu TD prenesol laudáciu na doktoročného nositeľa ceny Olega Pastiera. Milé dámy, vážení páni. Umelec, ktorého ocenia a on cenu neodmietne, vie, žije čas ho. Vie, zásadným zápasom súčasného umenia je prastará vecička. Nepodrobiť sa konečnosti. Dnes, v čase popmoderny, to znamená žiť svedomím, že dielo je druh konečná, ovšem ako hlása súčasný filozof, je to konečno aktívne. Fragment je jedným z najaktívnejších hýbateľov aktívneho konečna. Ineditný časopis Fragment sa začal formovať v roku 1986. V roku 1987 vyšlo ako samizdat jeho prvé číslo. Oleg Pastier ho pripravoval s Vladimírom Archlebom, Jiřím Oličom, Jaroslavom Štulerom. Zároveň začal vycházať aj časopis K. Fragment a K sa spojili a od roku 1988 už vycházal Fragment K. Od marca 1990 získal Fragment K štatút oficiálneho časopisu. Od roku 1992 vycházal pod pôvodným názvom Fragment. Paralelne sa rozbiehala aj knižná edícia FRNG, ktorá k vydaniu pripravila vyše 250 titulov. Nebudem ich tu citovať, stačí kliknúť na www.litercentrum.sk heslo Pastier Oleg. Potom, čo porota ceny Dominika Tatarku potvrdila Pastiera laureátom za rok 2012, v zmysle povinností vyplývajúcich z minuloročného ocenenia započala moja príprava na texte laureácia. Nepostačovali mi informácie www.litercentrum.sk, siahol som po mojom osvedčenom spôsobe. Odpovede na otázku, kým je pre mňa Oleg Pastier, som nehľadal v sebe, ale roztrúsené u iných. Väčšina opýtaných spájala meno Pastier s časom totality, spôsobením v undergrounde. Označenie alternatívny umelec nepriraďovali len k tomu, čo ocenení robil do roku 1989,
ale aj tomu, čo vytvoril, čím žil, ako a z akej pozície animoval verejný priestor od rokov 90. až do dnes. Podivovalo ma, že komentáre nezotrvávali v pasívnej podobe, ale že viacerí pridávali vlastné konštruktívne návrhy a riešenia, ako to pastier robiť mal, keď sa to nemohlo. Bolo v tom toľko nehy a súcitenia, až ma to dojíma. Malo to jediné ale. Všetky vyslovenia ozneli po. Po rokoch hnučania a nebyť ocenenia pastierovi by možno ani nedoputovali. Vlastou básnika je jazyk, ktorým píše. Siahol som po slovníku slovenského jazyka po zastaralom vydaní z roku 1964 po slovách, ktoré ma vychovali, vzal zväzok 3, nalistoval písmeno P a v ňom PO. Aký je jazyk krajinou, slová zoradené podľa začiatočných písmen sú región. Región PO zaberá v slovníku slovenského jazyka neuveriteľných 310 strán. Od strany 102 po stranu 412. Už len samotný rozsah našepkáva, že je v tom niečo bytostného. Nebojím sa vyrieknúť nášho slovenského postoja k svetu a umieru v ňom. Nájdeme tu zásadné slova lásky k múdrosti. Je tu slovo poznanie. Nedaleko slovo porozumenie. To, čo musí čeština vyvolila výraz žád, pre toto nemá slovník slovenského jazyka zodpovedajúce slovo. Ako chcem texte umiestniť, do úvodzovie píšem české slovo žád, lenže pozorné jazykové korektorky ho vyhazujú a namiesto slova v úvodzovkách píšu slovo z regiónu PO. Slovo poriadok. V PO nájdeme aj ďalšie pre filozofické skúmania podstatné slova. Podstata, pobyt, počiatok, počin, podmienka, pojem, polemika, pominuteľnosť, ponaučenie, poslanie, posolstvo. Má tu pobyt aj slovo pochybovanie. Milé dámy, vážení páni, laudácio je slovo mŕtvého jazyka. Ten, kto laudácio prednáša, je laudátor, čo nie je nič menšieho než chválorečník či veleviteľ. Tí z vás, ktorí nezadriemali, mohli právo nadobudnúť dojem a názor, že laudátor podľahol svoj príležitosti ako zverejnej úlohy. Koho vlastne vo svojej reči velebí? Stačilo by málo. A SPO sú iniciály nášho laureáta. P a O. Ale to by bola a zostala púha anekdotka. Tu ide o viac. Ide o radosnú zvesť. Žijeme čas fragmentu. Čas po moderne, po komunizme, po smrti autora. V čase, keď neexistuje centrum, ale centrá sú rozprúsené na okrajoch,
pokladám našu šancu i cenu za podstatný odkaz tohoto pastierského listu. To, že je v dnešnom velenení tohoto dôraz na po, má ešte jeden dôvod. Je ním slovo. Slovo, ktoré rozhodlo, že cena Dominika Tatarku za rok 2012 patrí pastierovi. To slovo, ako tušíte, je usadené v regióne Po. To slovo je poézia. Neplatí len to, že vlastou básnika je jazyk, ktorý píše. Platí aj to, čo je slovo. Báseň je udalosť. Pre minimalistu pastiera udalosť po. Keď do napísanej básne aktívneho konečka vstúpi čitateľ, aby z nej dočasne urobil aktuálne nekonečno. Toto je pastierov spôsob. Iný slovenský spisovateľ to pomenoval presne. Písať zavesený na klinci stručnosti, neznámym slovenským jazykom. To, že náš autor aj po tejto vete píše, tomu patrí to, k čomu nás tu prítomných vyzýva posledná poznámka. Počas. Človek, ktorý má krásny prejav, má dnes 66 rokov. Nechcem sa priživovať, ale Dneško, tu je Tatárka, ktorého som urobil po 72. dobrého. A druhý je veľmi symbolické kríž, vesmírny kríž, ktorý je jediný pre celý vesmír. A malé, drobné krížišky, ktoré chcú zničiť. To je, keď som to videl vedľa toho Tatárku, som si povedal, to nie je možné. Našiel som tieto dve veci vedľa seba. Jedno má vyše 20 rokov, druhé má skoro 20. Dneško, tebe. Všetko, ďakujem. Srdečne, ďakujem, ale radšej by som bol v inom čase a príde príležitosti. 66. Vážené dámy, vážení páni. Je storočný život potvrdením diela? Je storočné dielo potvrdením prežitého? A z ktorej strany k nemu pristúpiť? Priblížiť sa aspoň na dosah, keď vieme, že bolo úzko späté s úzkosťami hľadania a v časoch neláskavej cholery aj s družnými letami jasajúcich radosníkov, že bolo zvierané obručami démonov súhlasu, nesúhlasu. A keď dnes už naozaj všetci vieme, že bolo poučencami z krízových vývojov umlčané ako podrezané kohútik vagóny a napriek tomu odolávalo a odolalo prvým aj druhým úderom ponižujúco vnúteného dožívania. Otázok ako maku, ale kde hľadať odpovede? Nebol by som rád, keby po Dominikovi Tatarkovi ostalo len brozové poprsie, o ktorej majú záujem iba holuby. Dobre by bolo, keby ostal inšpiratívnym typom intelektuála, ktorý pri všetkej neústupčivosti dokázal korigovať svoje omily. Takto priamo a inšpiratívne ponúkol mi jednu z možností hľadania odpovedí a zároveň aj jednu z možností nepatetických hrdého uctievania,
ctený a cenený bystrický laureát Pavel Hrus. Ešte nás k sýtemu obsahu Tatarkových storočných túlačiek a písačiek úspornú formu, aby to uctievanie odsýpalo, aby to spomínanie nenudilo. Ponúkla sa mi skladačka medzihier niekoľkých osudových dátumov z bohatého kalendária Dominika Tatarku ako jedna z možností. A ja som ju prijal za svoju, pre jej stručnosť a prodenú náchylnosť k odpočinu. Poďme na to. Namiesto prvej medzihry krátky prolog. Bola jeseň a babie leto roku 1988 zahalilo sa cudne do strieborných pavúčin. V bezpečnom závetri dohodol som sa s Dominikom Tatarkom, že pre samizdatový časopis Fragment nahrám na magnetofón jeho celoživotné rozprávanie. Ešte raz a dôkladnejšie. Prečo ešte raz a dôkladnejšie? To už boli na svete nezredigované aj zredigované nahrávačky a v nich veľa nedopovedaného, iba názornákov natiknutého rozpamätávania a spomínania. Chýbalo a dodnes mi chýba všetko dôležité z jeho života. Dominik Tatarka s rozhovorom súhlasil. Bol vtedy ešte v dobrej forme, vášnivo mával medzi zažuchnutými prstami odvenou cigaretou, vypúšťal dým nosom i ústami a hlavne rozprával plynul v dávnych príbehoch hľadania, blúdenia i poblúdenia. Odovzdane sa zamotával do sieti zázračných panien, vyzradných bohyň, zárobne nadväzoval a hneď hašterivo spretrhal puta priateľstiev na život a na smrť. Nechával sa vodiť za nos politikou nehodnou hrdých karpatských pastierov, dávno už odsunutou do mŕtvych schránok zabudnutej histórie. Dominik rozprával neopakovateľne tatarkovsky, výrivo krúžil v jednom slove a v jednej vete ako starý majstri najkračších básnických foriem. Vracal sa a odchádzal z dávnych, nedávno minulých príbehov, ktorých závažnosť rytmizoval hlbokými nikotínovými nádychmi a výdychmi. Ale kosa prnkla zas raz okami. Ten rozhovor sme nahrali, nenahrali. Zlyhala dokonalá technika a za ňu zodpovedný nedokonalý obsluhovač dvoch nevinne sa tváriacich umelohmotných komikov. Na tie časy aj kvalitná, moderná kazetovo-magnetofónová novinka odmietla poslušnosť. Namiesto Dominikovho hlasu chrčali na mňa z pásky svoje naliehavé, ale ľudskému uchu nezrozumiteľné kliatby a zaklinadla nejaký pradávny démoni. Zhasla fajka, povedal som si, možno inokedy. Ale inokedy už nebolo. Ostal mi nesplatený starý dlh, ktorý dnes treba splatiť aspoň skromnou poctou, skladačkou fiktívneho rozhovoru zmontovaného z fragmentov vytrhnutých z písačiek Dominika Tatarku. Dostalo sa mi trochu vzdelania a rozhľadu, čo mi dalo určité sebavedomie a odvahu hovoriť. Čo to môžem viac povedať? Ak je len bylka pravdy na tom, že aspoň čosi z toho, čo som napísal, je prítomné a prihovára sa komu si ako vnútorný hlas, je to pre mňa satisfakciou. Hovorí Dominik Tatarka a nám neostáva iné len sa spýtať, čo sa nám dnes prihovára vnútorným hlasom niekedy chybujúceho, ale často i hrdosť dorujúceho spisovateľa, čo treba korigovať, čo pripomenúť, aby sa nezabudlo. Vytrhám si Tatarku postupne, keď neprísne chronologicky zo pár príbehov, niekoľko medzihier. Moja senzibilita sa kultivovala na nekonečnom rade diel z epochy, ktorú nazývame kresťanskou. Väčšie kadencie poézie, jej najkrajšie metafory, tvoje meno je ako olej rozliatý, brána nebies, veža zo slonovej kosti. To som počúval od najútlejšieho detstva dedinský chlapec, kde si povedali by sme na kultúrnej periférii. Z kultúrnej periférie zabudnuté, kde si Pánu Bohu za chrbtom, je všade rovnako ďaleko. A predsa, keď sa chce, dá sa dôjsť aj do ďaleka. Trebárs do Paríža a rovno na slávnu svetovú Sorbonu, kde svetová spoločnosť svetových študentov obdiera prednáškové lavice alebo v uličkách a na bulvároch vždy pripravené prútené kreslá kaviarny. Žasol som.
toto je teda Paríž, toto je teda sladká Francia. Človek je tu anonymný dvor, nebeský vták. Nikto ho tu nevidí, nesúdi a nenapomína. Žasne Dominik Taberka. Ale o pár mesiacov do sladkého úžasu zahrmel neanonymne súmrak bohov a vytrhol z kalendára list s dátumom 14. marec 1939. Z Paríža som sa vracal cez Prahu. 14. marca mám narodeniny. Z krčmy som vyšiel až ráno a dolu Václavským námestím pochodovali pozuby ozbrojení nemeckí vojaci a ľudia na chodníku dvíhali zaťaté peste a spievali husický chorál. Vedel som, že ak sa človek nechce sám v sebe vystávať s vytočeným pocitom sklamania, má byť rozumný. A byť rozumný v tom čase znamenalo, že si človek nemá pestovať nejaké súkromné ani všeobecné ilúzie. Má sa duševne pripraviť na všeobecnú zradu, všeobecný krach všetkého, na čo sa vedome či nevedomky spoliehal. Ostrým strihom oklamali sme čas, prežili sme statočne všeobecný krach druhej veľkej vojny a za jej dverami už čakala na nás mávatkami mávajúca a skandovane tlieskajúca najkrajšia zo všetkých budúcností ako druhá medzihra. Súhlasiac a nachádzajúc hlboké uspokojenie v politickej a sociálnej štruktúre našej republiky po februárových udalostiach, ako spisovateľ vedomí si svoje funkcie spisovateľa spoločnosti, ani na mysel mi neprichodí obávať sa o svoju tvorivú slobodu, vyhrazujem si však slobodu voliť, skúšať, overovať si metódu svojho literárneho remesla. Družná radosť totality bdelo skúšala a overovala, volila si sama metódy pochvál a sankcií a zvysoka kašľala nielen na tvorivú, ale na akúkoľvek slobodu prejavu, prejavovať sa. Literárni remeselníci skúkali na povel veršované rozsudky smrti a vyhradzovať si právo na čokoľvek a nesúhlasne odporovať démonom súhlasu rovnalo sa zrade. Ktože tu teda vládol, pýta sa zdesený Tatárka. Vládla to komunistická strana? Neviem, odpovie si váhavo a hľadá v jednohlasnom dave aspoň jednu ľudskejšiu tvár. Ktože to tu vládol, Dominik, pýtali sme sa ho aj my, jeho mladí a najmladší čitatelia a neskôr priatelia. Odpovedal tak. Tých 20 rokov od víťazného februára to bol skutočne absolútne odlučený štátny mechanizmus, ktorý programovo požieral ľudí, ich radosti, ich súkromné životy. Kde sú teda víťazní? Keď je predsa len víťazným, tak pre koho je víťazný? Je víťazstvom, po ktorom nasledovalo vyvražďovanie inteligencie, zastrašovanie, násilie, obdobie kultu osobnosti a surových zásahov do národných kultúr. Tento absurdný odlučtený organizmus by sme mali naozaj v plnej miere odhaliť, aby sme sa zbytočne nevyčerpávali, aby sme spoznali chyby. Ale voda sa sypala, piesok sa lial a spoznávanie, odhaľovanie chýb a pochybení túto polučtenejšiu medzihru ďalšieho márneho pokusu o nápravu nenapraviteľného pridusila hneď v zárodku veľkobratsky trestajúca ruka najväčšieho zo všetkých bratov. Pomyslel som si, to je koniec. Videl som námestie zaplnené mládežou, ktorá pestiami hrozila a kričala. Aziati, okupanti. A dva obrovské sovietské tanky sa na mieste zvrtali, drvili kocky dlažby, iskrili a neustále vrteli oceľovými vežami a hlavne dierou. Takto sa začala pre nás aj pre Dominika Tatárku ďalšia medzihra jedného dlhého dňa, ktorý trval 20 rokov. Z tých, na ktorých sa vždy dal spoľahlivo spoľahnúť, ostalo roztratené, rozprchnuté stádočko, ponížené politickou intrigou, a včerajšie hrdé osobnosti zmenili sa z noci na ráno na osoby zahnané do zahambujúceho kúta poslušnosti. Slabí a či bezmocní v tomto štáte už dávno nehovoria otvorene, už dávno nepomenúvajú veci pravými menami. Ja som príslušník malého národa, to ma určuje, ale neobmedzuje. Obmedzujú ma zákazy. Tatárka, ty nesmieš čítať to a to,
nesmieš písať o tom a o tom, ty vôbec nesmieš písať. Hromžil Tatárka a hromžiť neprestáva. A písal a publikoval bez zákazov a obmedzení v obmedzenom priestore samizdatových časopisov a vydavateľstiev. Je to jedna malá disidentská spoločnosť, ale je to obec svätých. Sú v nej kuriči, ktorí študovali a teraz kúria. Sú to schopní ľudia, schopní, charakterní, ale sú zatlačení na okraj spoločnosti. A sú tu spisovateľky, ktoré sú zároveň umývačkami a upratovačkami. Jeden národ to nemôže zniesť, aby jeho filozof, jeho spisovateľ, jeho herec museli žiť z ničoho, nemohli plniť svoje poslanie a nemohli rozvíjať svoj talent. Jar obmekla a zaseknuté hrzavé koliesko času, potanskej nehybnosti, pomaly skúsmo, začínalo škrípať zubami čoraz hlasnejšie. Ale železná opona poistená ostnatým drôtom nie a nie sa zdvihnúť. A v takomto bezčasí ešte raz a naposledy prihovára sa mi už kdesi skonečná správu slabnúcej, po špičkách sa vzdialujúcej počuteľnosti hlas Dominika Tatárku. Ja viem, že zomriem, že odchádzam a možno som iba smiešný pastier, nepochopiteľný človek, ktorý niečo chcel napísať, možno niečo aj napísal, ale z toho nezostalo skoro nič. Tak mal či nemal taký zmysel môj život. Ja som nejakú kariéru neurobil, nič z toho, čo ľudia bežne za zmysel života považujú, bohatstvo, moc, slávu, opojné rozkoše, som nedosiahol. Môj život tedy nemal zmysel. A zda sú to iba dni a chvíľa maličkosti, ktoré nám zostávajú, ale hovoríme, áno, stále to za to. K tomuto dodatok z môjho denníkového záznamu. Slnečné májové ráno v roku 1989. Sedím nedobrovoľne odvedený v štátnej vyšetrovni na ulici Februárového víťazstva, kde si na Martinskom cintoríne ukladajú dnes vzdorné odojavy. Asi budú tieť slzy, budú padať slzičky. Najtajnejší tajný sa ma na súpenie pýta. A kto tam bude rečniť a čo? Namiesto odpovede opakujem si v hlave Dominikovu upokojujúcu kolísavú mantru. Ja vás dlabem. Ja vás dlabem. Epilóg. Text telegramu zatiaľ neodoslaného 13.3.2013 na adresu Dominik Tatárka, Mišikova ulica číslo 10, Bratislava. Milý Dominik, pri tvojej storočnici vzdávam hold a volám na slavu holubom, ktorí plavne nalietávajú na smutné bronzové poprsia smutných laureátov, tvory označkujú ich neživé torzá dávnych životov a zabudnutých diel a nežne sa nežnia na tom matnom kúsku dočasnej slávy. Viem, že by si mal z ich úprimného obcovania veľkú radosť. Tvoj priateľ, Oleg Pastier. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem vám za pozornosť.
Thank you.
A dovolím si teda ešte jednu. Keby Pavol Dobčinský hral blues a bol Američan, tak možno by vznikla kniha, alebo možná kniha. Zlatých bluesových skladieb Pavla Dobčinského. Vznikla kniha skôr, čo je skvelé. A existoval jeden tiež potomok otrokov amerických, muž menom Robert Johnson, ktorý zomrel veľmi mladý, ale našťastie niečo po ňom zostalo. Táto vec sa volá Me and the Devil Blues. V podstate sa hovorí o Johnsonovi legenda o tom, že na krížnych cestách podpísal s diablom zmluvu a za to, že sa stal najlepším gitaristom všetkých čias, proste sa po smrti odsťahoval tam k nemu. No a keď tu bol americký gitarista Guy Davis, skladateľ, spevák a herec, na Broadway bolo jedno veľmi slavné predstavenie, kde tento človek vyhral nejakého takého Broadwayského Oscara, čo sa dáva. A bola to životopisná dráma presne tomto umelcovi čiernemu Robertovi Johnsonovi o jeho živote. A tak vzhľadom na to, že som mal tú možnosť s ním zahrať, tak som sa potom aj pýtal, keďže aj herec som sa pýtal, no tak ako to vlastne to bolo teda s tou zmluvou, s javom, čiže však hral si to, bol si tam, študoval si jeho život, no tak ako to bolo, on povedal úplne iné niečo, povedal túto vetu. Takže vieš, že každý čierny muž za svojho života raz podpíše zmluvu s javom. A každý čierny muž sa potom snaží túto zmluvu zrušiť, kým nezapadne slnko. To, čo mi na to povedal, a my vám teraz tú pesničku zahrám. Me and the Devil Blues sa to volá. Thank you.
the whole evil spirit, sold him down, even run. The old paper in my body, down by the highway side. The paper in my body, down by the highway side. So my old evil spirit,